Je tu posledný pracovný deň tohto týždňa, no ani v piatok som na vás nezabudol s prehľadom toho najzaujímavejšieho z azijských, európskych a amerických trhov. Moje meno je Martin, toto je YouTube kanál Zaujalo ma, ak sa vám táto rubrika páči, prosím odmente ju aspoň lajkom, like alebo prípadne sa stante odberateľom tohto kanála. Tuto rubriku vám plánujem, plánujem prinášať každý pracovný deň. Nechcem vás zbytočne dneska zdržiavať, už sa všetci tešíte na dva voľné dni, takže poďme sa pozrieť, v rýchlosti, najprv na azijskej trhy, tam čínske pevninské indexy Shanghai Composite a Shenzhen Component klesli o 0,66%, respektíve 0,97%. Najsledovanejší hongkonský index Hang Sheng klesol o zhruba 1%, japonský index Nikkei 225 o 0,58% a Topix o 0,24%, to je tiež japonský index. Jokorské indexy Kospia a Kozdak tiež padali a dosť výrazne o 1,8 až 2,9%, no a padal pod dní voľná aj australský SM ASX 200, ktorý klesol o 1,87 čiže žiaľ ďalší krvavý deň na azijských trhoch. Poďme k správam. Pokiaľ ide o správy, tak určite zaujala nová prognoza pre rast HDP v Číne pre rok 2023 od analytickej platformy alebo spoločnosti Nomura, ktorá znížila predikciu pre HDP čínske s tým, že predtým predpokladala, že čínske HDP bude rast o 5,1%, no a teraz to revidovali na 4,3% s tým, že najväčšie riziko súvisí ako inak so súčasnou zero politikou Číny, ktorá zatiaľ vyzerá to tak sa nemení, môže sa to zmeniť ku koncu roka, potom Snieme čínskej strany. No a Hladnúcej. No a ešte by som doplnil, že pokiaľ ide o prognozu pre čínske HDP, tak upravilo ju tento týždeň aj Goldman Sachs alebo analytici Goldman Sachs, ktorí očakávajú tiež, že budúci rok bude rásť čínska ekonomika o 4,5 predtým si mysleli, že to bude 5,3 Pandémia COVID-19, rok covid politika, ak by sa upravila, to by mohli byť veci, ktoré by mohli vliať viac pozitívneho sentimentu. Čínska ekonomika by mohla rásť v tom prípade rýchlejšie a mohlo by sa to pozitívne odzrkadliť aj na čínskych akciových tituloch. Samozrejme, tam sú aj iné potenciálne rizika, ako je napríklad potenciálny delisting čínskych akcií na amerických burzach, ale je to jeden z tých fundamentov, ktorý by mohol vliať viac optimizmu do čínskych akcií, ak by sa zmenila táto politika Číny, ale zatiaľ tie náznaky až také žiaľ e, nie sú. V Singapúre rastie inflácia na rekordné čísla od roku 2008, teda nie na rekordné historicky, ale inflácia v Singapúre je najvyššia od roku 2008. Aktuálne na úrovni medziročného rastu 7,5%, je to viac, než analytici v prognoze, ktorí typovali, že inflácia bude na úrovni 7,2 Pokiaľ ide o jadrovú infláciu, tá sa dostala na úroveň 5,1 čo je viac než prognoza o 0,1 No a inflácia je problémom aj v Malajzii, hoci nie je takým možno ako v Európe či v USA, aktuálne je na úrovni 4,7% medziročného rastu, stúpla v porovnaní s júlom o 0,3%, hovoríme o medziročnom raste, teda v júli bola na úrovni 4,4%. No a ešte pokiaľ ide o Áziu, tak zmienka týkajúca sa japonského jenu, ten mierne posilňoval voči doláru na úroveň 141 za dolár, potom ako došlo ku intervencii japonských úradov prvýkrát od roku 1998, no Joseph Capruzo z Commonwealth Bank of Australia že to podľa neho nebude snažiť alebo stačiť na to, aby sa Jansky, Jansky, japonský dolár ustalil voči doláru. A citujem ho, podľa nášho názoru, názoru musí japonské ministerstvo financií presvedčiť ministerstvo financí USA, aby sa pripojilo k tejto intervencii. Poďme na európske trhy, tie priebežne padajú. Prispali k tomu asi zrejme aj čerstvé dáta týkajúce sa PMI, čiže indexu nákupných manažerov eurozóny ktorý vypovedá o sentimente vo výrobnom sektore, bol to najočakávanejší ekonomický údaj tohto týždňa, pokiaľ ide o eurozónu. Vyplýva z neho, že pokles obchodnej aktivity v eurozóne sa v septembri prehlbil a klesol na najnižší úroveň za posledných 20 mesiacov, pretože tlak na firmy sa zvyšuje pre rastúcu infláciu. Takzvaný S&P Global Flash Composite, respektíve bleskový kompozitný index nakupných manažerov pre eurozónu od S&P Global, klesol na hodnotu 48,2, čo je pokles z augustových 48,9 a je v súľade s očakávaniami ekonomov, všetko pod 50 bodov je v podstate pokles alebo zhoršenie tej nálady a ekonomiky výrobného sektoru. Pokiaľ je o sentiment Willem Sells, globálny CIO v HSBC Private Banking of Wealth Management, varoval investorov, aby sa vyhybali európskym akciám. Myslí si, že investovanie za súčasných ekonomických podmienok v Európe do európskych akciových titulov je veľmi rizikové, pretože ten upside potenciál je oveľa menší, než riziko toho, že bude ešte výrazne tento segment alebo tento sektor akciovi klesať. Popričom upozornil na všetky tie možné rizika spojené s Európou od problematické energie a dodávok z Ruska pre vojnu na Ukrajine pre, pre po sa uh, alebo zvyšujúcu sa Európs- zvyšujúce sa úrokové sadzby Európskou centrálnou bankou a ďalšie faktory, ktoré vplývajú, či už ide o dodavateľské reťazce a tak ďalej, ktoré vplývajú na to, že eurozóne hrozí skorá recesia. Vo Veľkej Británii Britská centrálna banka včera podľa očakávaní zvyšila úrokové sadzby, tentokrát opäť o 50 bazických bodov, druhýkrát po sebe. Neodhodlala sa zvyšiť úrokové sadzby o 75 bodov, čo by bola teda naozaj veľký šok. Tí guvernéri Bank of England na to nenabrali každopádne odvahu, ale tá inflácia v, alebo vo Veľkej Británii je naozaj vysoká a Uh, tento krok bol očakávaný a kto vie, ako to bude pokračovať ďalej. Uh, ja som zmienioval už včera, že úrokové sadzby zvyšovala prvýkrát aj Švajčiarska centrálna banka to 0,5%, čím sa v podstate v Európe ukončila éra záporných úrokových sadzieb. Vo Veľkej Británii bude mať dneska nový minister financí Kwasi Kwarteng. Um, prejav, v rámci ktorého predloží britskému parlamentu svoju prvú fiskálnu aktualizáciu zvanú aj ako miný rozpočet, malo alebo mal by zároveň predstaviť svoj plán na podporu britskej ekonomiky. To je taká zaujímavá vec, ktorú sa ešte dneska oplatí v rámci Európy sledovať. No a poďme do USA, tamto vyzerá na ďalší krvavý týždeň, 5. z posledných šiestich s tým, že pred začiatkom obchodovania je aktuálne DAO v minuse tento týždeň 2,4%, SMP 503% a NASDAQ až 3,3% nič asi nesvedčuje tomu, že by dnes mohol nastať nejaký brutálne bičí šok v tom zmysle, že by tieto straty boli v piatok zmazané a teda tieto indexy by napokon skončili tento týždeň v pluse. Čiže 5 zo 6 negatívnych týždňov sa rysuje veľmi reálne. Pozornosť analytikov sa začína už pomaly orientovať na začiatok novej sezóny earnings, čiže zverejňovania hospodárskych výsledkov verejne obchodovaných spoločností za tretí kvartál. Očakáva sa, že mnohé tieto firmy prídu so zhoršenými ekonomickými výhľadmi a s nižšími než očakávanými výsledkami, s tým, že tie ich prognozy pre ďalší kvartál budú horšie, samozrejme pre všetky tie vplyvy od inflácie po zvyšovaní rokových sadzieb. Uh, zjavný asi trend postupného sa menenia prístupu bežných spotrebiteľov k nákupom v tom zmysle, že začínajú šetriť a tak ďalej. Takže to všetko môže opäť vplyvať na tú náladu na trhoch a uh, opäť uh, zhoršovať náladu či už na akciových trhoch alebo všeobecnú v súvislosti s potenciálnym príchodom recesie. Tim Lesko z Mariner Wealth Advisors si však myslí, že ten sentiment je minimálne pokiaľ ide o akciové trhy sa postupne zmení, keď tá recesia sa už naozaj dostaví, citujem ho, v určitom okamihu zistia, že recesia neznamená koniec sveta a začnú znova konstruktívne naskakovať do akcií, ale teraz v tomto momente majú pocit, akoby klesala obloha. Inak povedané, asi aspoň ja si vysvetľujem tie jeho slova tak, že očakáva, že až v momente, keď príde recesia, lebo už to bude teda de facto jasné, tak potom sa to ako keby trošku upokojí z toho investičného pohľadu a tí investori začnú pomaličky opäť naskakovať do toho trhu. Tak uvidíme, že či sa to potvrdí. Každopádne tie vyhliadky recesie pre USA, nielen pre USA, sú naozaj vážne. No a pokiaľ ide o pravdepodobnosť recesie v USA, v nasledujúcich 12 mesiacov Steve Hank, procesor aplikovanej ekonomie na Johns Hopkins University povedal, že tá šanca je viac ako 80%, čím reagoval na septembrový prieskom Fedu, podľa ktorého manažery fondov, ekonómovia a strategiovia odhadujú pravdepodobnosť recesie v USA v nasledujúcich 12 mesiacoch na 52%, a on si myslí, že je to teda určite viac než 80%. A čo je zaujímavé, obvinil z tej recesie alebo prichádzajúcej recesie americký Fed, čiže americkú centrálnu banku, citujem ho dôvodom, je to, že Fed explodoval peňažnú zásobu začiatkom roka 2020 bezprecedentnou rýchlosťou a nechcú, aby bola táto dĺžka medzi peňažnou zásobou a infláciou viditeľná. Inak, a toto je hlavne taká vec súvisiaca s, alebo ja to som dosledoval hlavne u bitcoinerov a obhajcov toho bitcoinového modelu e, obmedzenej e, zásoby, teda že bitcoin nikdy nebude mať viac než 21 miliónov minci, tak tí vraveli, keď sa začali tie peniaze vo veľkom tlačiť po vypuknutí pandémie, že toto proste povedie k tej inflácii, že tie peniaze sa stále nafukujú, nafukujú, nafukujú a myslím, že tento profesor aj na to teraz poukázal. Z akciového trhu je zaujímavé vyjadrenie alebo hospodárske výsledky Kostko, veľkého, veľkého obchodného reťazca v USA, jedného z najväčších, ktorý zverejnil svoje výsledky hospodárenia, z ktorých teda vyplýva, že v tom minulom kvartáli boli pozitívne, lenže zároveň uviedol, že situácia sa bude teraz zhoršovať, že musí zvyšiť výrazne svoje výdavky na dopravu a na prácu, respektíve zamestnancov. A reakcia na to samozrejme trhy reagovali, takže akcie tejto spoločnosti klesli o 2,5 počas tých pre-market hours, čiže mimo hlavných obchodných hodín. Ďalší v podstate taký nejaký signál, niečo na ten spôsob, možno nie je taký výrazný, ako to urobil FedEx, ale že tie spoločnosti začínajú cítiť dopady tých, tých, tých dôsledkov v súvislosti s infláciou, problémami s dodavateľskými reťastami, zvyšovanie úrokových sazieb Fedom a začína to ovplyňovať priamo ich podnikanie, čiže tam naozaj tá vízia toho, že im budú vstúpať náklady v rôznych kategóriách a bude to znižovať, ich výsledky, zisky môžu viesť napríklad aj k tomu, teda, že tá nezamestnanosť začne postupne rásť. Čo vlastne som hovoril aj v rámci tej prognozy Fedu, alebo samotný Fed to už očakáva, lenže väčšinou Fed uh, očakáva niečo, čo vyzerá na tom papieri celkom optimisticky a väčšinou je tá realita ešte oveľa horšia. Na záver ešte v rýchlosti k rope. Ropa dnes stúpa minimálne podľa dát, na ktoré som sa pozrel pred vysielaním a vo všeobecnosti je to vysvetlené asi tak, že je to dôsledok toho prísneho zvyšovania rokových sazieb centrálnymi bankami a nielen pokiaľ ide o Fed, ale minulý týždeň aj ECB. Tento týždeň aj Britská centrálna banka, Bank of England, Švajčiarská centrálna banka a tak ďalej. Čiže toto tlačí alebo teda vytvára potenciál pre príchod tej recesie na globálnej úrovni, čo vytvára alebo respektíve ovplyvňuje aj cenu ropy tým spôsobom, že cena ropy klesa. Ale naopak eskalácia napätia na Ukrajine môže vytvárať tlak na rast ceny ropy, ale vyzerá to tak, že minimálne na teraz to zohráva menšiu úlohu a skôr vyhrávajú, um, alebo vyhrávajú tie fundamenty spojené s tými zvyšovaním úrokových sadzieb a s rizikom príchodu recesia a to tlačí zatiaľ tú cenu dole. Toľko na dnes a zároveň na tento týždeň. Uvidíme sa najbližšie opäť v pondelok. Prajem vám všetkým pekný víkend čaute